Nehnuteľnosti sa kupujú, predávajú. Je to neustály kolobeh. Dôležité je ale minimalizovať chyby, ktoré môžeme pri predaji či kúpe urobiť. V štúdiu vítam profesionálneho makléra a špecialistu na nehnuteľnosti pána Milana Čierťažského. Vitajte u nás. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem. Tak, poďme na tie najzákladnejšie rady a začníme u kupujúcich. Vaša prvá rada. Dobre. Ja by som možno ešte trošku povedal k aktuálnej situácii na realitnom trhu. Dobre. Lebo veľmi to s tým súvisí, takže treba povedať, že tento rok po povedzme 2 rokoch takého ochladenia, naozaj trošku opatrnosti na trhu, bolo vidno vyššiu aktivitu, čiže nakupovalo sa, predávalo sa, ten trh naozaj ožíval. Teraz tu máme konsolidačný balíček, ktorý teda uvidíme, čo prinesie na najbližšie obdobie, ale teda určite sa týka aj realitného trhu. Preto môj názor je, že čo to môže priniesť ešte v tomto roku, môže to byť nejaká zvýšená aktivita ľudí, ktorí potrebujú spraviť to rozhodnutie nákupné, tak predpokladám, že ho urýchlia. A potom uvidíme začiatok budúceho roka. Ja osobne si myslím, že tam nám to opäť prinesie nejaký nový normál. Skôr by som predpokladal opäť určité ochladenie nákupné, takže budeme vidieť. V každom prípade si myslím, že čo sa týka cien nehnuteľnosti, ja nejaký závratný posun ani smerom hore, ani smerom dole neočakávam. Skôr predpokladám takú stabilizáciu. Takže... No fajn, ďakujem vám za krátky a výstižný úvod a podstatnú dobrú informáciu. Mal som to pripravené, že sa to opýtam na konci, ale ste lepším dramaturgom ako ja, čo je veľmi dobré. Máme to vybavené. Nie, máme to vybavené. Dôležité je, aj keď máme pred sebou konsolidačný balíček, aby sme nestrácali humor. To je dôležité. Tak, poďme na tie chyby, ktoré by ten kupujúci mohol urobiť. Alebo inak sa opýtam, poďme na to ľudovo. Čo odporúčate? Chcem kúpiť nehnuteľnosť, tak dajme si prvé 3 základné kroky, ktoré treba spraviť. Ešte treba povedať, že ten trh momentálne stále praje kupujúcim. Takže kupujúci sú určite na koni. Takže z môjho hľadiska tá najväčšia chyba, ktorú robia kupujúci, je, že chodia po obhliadkach, hľadajú, ale nemajú vyriešené financovanie. Takže určite ako prvý krok ja odporúčam stretnúť sa s dobrým, kvalitným finančným špecialistom, hypotekárnym špecialistom, ktorý v podstate zadarmo, bezplatne a nezáväzne klientovi preverí komplet jeho finančné možnosti. A vtedy on vie presne, aké má možnosti, koľko mu dokáže banka poskytnúť financií a vtedy vie, akú nehnuteľnosť má hľadať, kde ju má hľadať a môže chodiť po obhliadkach. Lebo vtedy, keď aj niečo nájde, čo ho zaujme, čo spĺňa tie jeho kritéria, tak vie hneď reagovať. Takže ako keby tá chyba je, že naozaj ľudia to nemajú preverené, nájdu nehnuteľnosť, nevedia reagovať. Takže poznať svoje finančné možnosti a s tým súvisí druhý moment a v podstate z môjho pohľadu taká jedna z najväčších chýb, s ktorými sa stretávam, je moment, kedy klient, aby mohol kúpiť novú nehnuteľnosť, potrebuje predať svoju súčasnú nehnuteľnosť. A väčšinou to nastavenie klientov je v tom duchu, že aby som mohol kúpiť, respektíve, že aby som mohol predávať, musím mať najskôr niečo nájdené. Musím mať niečo vybraté. Len problém je ten, opäť, tá situácia je jedna, že nevie reagovať. Nájde nehnuteľnosť, nevie reagovať. A druhý, podľa mňa, ten ešte vážnejší moment je, kedy klienti pod, povedzme, váhou nejakých emócií nájdu peknú nehnuteľnosť, ktorá ich zaujme, tak spravia to, že idú z môjho pohľadu do rizikového vzťahu. Podpíšu rezervačnú zmluvu, kde sa zaviažú, že v nejakom termíne, v nejakej lehote tú nehnuteľnosť vyfinancujú a vtedy začnú predaj. Lenže tam je problém ten, že väčšinou je to vysoko nastavená cena, tomu predajú sa nedarí, trvá to dlhšie a tam prichádza stres, napätie, výčitky a žiaľ teda v mnohých prípadoch klienti, keď nestihnú ten svoj záväzok v tej lehote, prichádzajú o finančné prostriedky. Takže z môjho hľadiska najskôr predaj, potom kúpa. Dobre, ale oni sa potom dostávajú do takého tlaku, že predáme, počká ten majiteľ tej nehnuteľnosti, ktorú kupujeme, lebo tam nastáva taká situácia, že kto ponúkne viac, tak ten bere. Čo vtedy radíte? Ako radíte? Lebo toto je skutočne taký stres nepríjemný, ktorý asi nejako treba zvládnuť a ja sa pýtam, ako? Ja si to uvedomujem. Ako keby ten hlavný otáznik je tam, povedzme nejaké prechodné bývanie. Že predám nehnuteľnosť, nemám ešte nájdenú, čo vtedy. Ja odporúčam, a klienti to tak aj teda bežne riešia, je to
riešenie nejakého dočasného bývania, buď formou rodiny, priateľov, alebo dočasným nájmom. Dokonca mal som klientov, ktorým to tak dávalo celé zmysel, že dočasné bývanie riešili v hoteli. Ale jednoducho, naozaj dôležité je to, že keď chcem kúpiť, ja musím vedieť, akým spôsobom a kedy to vyfinancujem. Áno. Takže preto aj veľa predávajúcich nie je ochotný ísť do takého vzťahu, kedy ten kupujúci nemá vyriešené financie a teda povie, že však ja predám nehnuteľnosť, dobre, a kedy ju predáš? Zaviažeš sa, že to bude v 3 mesiacoch, stihneš to, nestihneš to. Rozumiem, rozumiem. Často sa stáva táto situácia, že ten, čo chce kupovať tú nehnuteľnosť, nemá ešte vyriešený predaj, alebo ten svoj budget? Z môjho hľadiska pomerne často, áno. Jasné. Všetci tí, čo chcú kupovať, si myslia, že ten, čo predáva, počká. Tak. Ale to nie je pravda. Dobre, 2 základné chyby sme si povedali, ktorých sa dopúšťajú tí kupujúci. Je tam ešte nejaká ďalšia chyba, na ktorú by ste upozornili? Stále sa bavíme o skupine tých kupujúcich. Áno, áno. Toto je základ momentálne. Toto je základ. Jednoducho človek, ktorý má potrebu kupovať a má možnosť vyfinancovať novú nehnuteľnosť, kúpu, tak nech ide do toho. Nech ide do toho. Má lepšiu východiskovú pozíciu, lebo ceny sú za posledné obdobie v podstate na svojich minimách. Áno. Ponuka je široká, je z čoho vyberať a teda aj pri vyjednávaní je v lepšej východiskovej pozícii. Poďme teraz na tých, ktorí predávajú nehnuteľnosť a potrebujú ju predať, a to sú vlastne aj tí, čo potrebujú kúpiť niečo. Takže títo ľudia sa dopúšťajú teda akých chýb, alebo čo by ste teda odporúčili? Áno. Z môjho hľadiska jedna chyba je neochota pripraviť nehnuteľnosť na predaj. Venovať nejaký čas, energiu, možno aj nejakú drobnú finančnú investíciu do toho zapojiť, pretože treba si uvedomiť, že predaj nehnuteľnosti je v podstate konkurenčný boj. To znamená, že ja prichádzam so svojou nehnuteľnosť na trh a idem bojovať, keď to tak nazvem, so všetkými ostatnými ponukami. Čiže prepáčte, pripraviť nehnuteľnosť na predaj, čo to znamená? Minimálne poupratujem a potom to nafotím. Tak, dajme príklad, idem kúpiť auto, prídem do bazáru, vedľa seba stoja 2 presne rovnaké autá. Rovnaké parametre, rovnaká farba a tak ďalej. Jedno je krásne, voňavé, vyčistené a to druhé je špinavé, zafajčené s prepichnutou pneumatikou. Ktoré si vyberiem. Jednoducho ide o to, aby naozaj tá nehnuteľnosť na tom trhu vynikla, aby zaujala a aby som zvýšil tiež svoje šance na ten úspešný predaj. A keď povieme konkrétne pár takých základných zásad, vytvoriť neutrálny priestor. To znamená, fotografie sú tabu, odložiť nejaké osobné zbierky. Jednoducho potrebujeme vytvoriť priestor, na ktorý, keď sa ten potenciálny záujemca pozrie, alebo tam príde na obhliadku, aby nemal pocit, že prišiel do niekoho domova, aby mal pocit, že prišiel do neutrálneho priestoru, kde už si on predstavuje, ako si ho dozariadí. Áno, rozumiem tomu. A ja poprosím ešte raz réžiu, aby nám ešte raz pustila tie ilustračné obrázky, ktoré ste pripravili z tých interiérov, pretože to je popis toho neutrálneho priestoru. Toto je veľmi zaujímavé, pretože niekedy, keď som aj ja videl nejaké fotky, tak som presne videl, že tuto je nejaká rodinná fotografia, tuto je odložená kolobežka a tak ďalej. Čiže a toto je dôležité, vytvoriť ten neutrálny priestor, pretože ten kupujúci na to reaguje spôsobom, že sa mu to viac páči, lebo má pocit, že kupuje niečo nové, ako keby zo škatulky, teraz to vyšlo z fabriky. Toto je tá finta, áno? To je tá finta. A keď akože chceme takú, z môjho hľadiska, najlepšiu fintu, jedna vec, ktorá naozaj v zásade dokáže zázraky, opäť, klientom sa do toho často nechce, ale to je napríklad vymalovanie. Obyčajné vymalovanie bytu na bielo dokáže spraviť zázraky. Pretože čo je biele, tak je vzdušnejšie, svetlejšie, pôsobí to novšie. A to je to, čo tí kupujúci hľadajú. A plus nejaké drobné výsprávky, podoťahovať kľúčky na dverách. Alebo vodovodné batérie, naštelovať okná. To všetko sú veci, ktorými v podstate sa zvyšujú šance na ten predaj. Ďalšia nejaká rada, ako zvýšiť šancu predať svoju nehnuteľnosť?
No potom je druhá vec je to kvalitne odprezentovať. Že keď tú nehnuteľnosť máme takto pripravenú, tak profesionálne fotky, prípadne nejaká videoprezentácia. Ale na to ste vy profesionálni makléri, pretože predpokladám, že máte dôveru klientov, že vám dajú kľúčiky a povedia, keď napríklad nie sme doma, nech sa páči, prevedte klientov a všetko vysvetlíte. Je to tak. Je to tak. Čiže lepšie sa je vždy obrátiť na profesionálneho makléra, ako sa tam trápiť sám a neustále mať tie nervy s kupujúcimi, ktorí prídu, premýšľajú, pýtajú sa a tak ďalej, a tak ďalej. Z môjho hľadiska áno. Áno. Ale teda treba povedať, že tieto služby dneska na trhu sú dostupné aj pre samopredajcov. To znamená, že aj človek, ktorý z nejakého dôvodu sa rozhodne predávať si nehnuteľnosť sám, tak vie osloviť službu, ktorá mu tú nehnuteľnosť nastajluje. Home staging sa to volá, hovorí sa tomu, alebo photostaging. Čiže pripravia mu to, nastajlujú mu to, takisto si vie zaplatiť službu profesionálneho fotografa. Takže aj klienti, ktorí si predávajú sami, vedia to spraviť kvalitne. Pán Čierťaský, posledná otázka, a to sa týka kupujúcich aj predávajúcich, je správne nastavenie zmluv, predpokladám. Hej, toto je veľmi dôležitá, veľmi dôležitá vec. Máme nejakých 20-30 sekúnd, tak Dobre. odporúčte, čo je najdôležitejšie pri tých zmluvách. Nesťahovať zmluvy z internetu, vzory zmluv, ktoré sú zadarmo, ale teda osloviť naozaj právnika, ktorý je špecialista na realitné právo. Pretože z môjho pohľadu pri transakciách, kde ide o 10 000 alebo skôr 100 000, je veľké riziko používať nejaké neutrálne vzorové zmluvy. Tie neriešia problém. Môžu byť v poriadku, keď je všetko OK, tak môžu byť funkčné, ale teda zmluvy sa nerobia do dobrých časov, ale skôr do tých horších. Do tých horších. A je to dobrým pravidlom, že aj vy, profesionálni makléri, zabezpečujete tie zmluvy? Môžu sa klienti na vás spoľahnúť? Mali by sa vedieť. Takže áno. Áno, určite. lebo sa jednoducho využívame špecialistov využívate na realitné právo. tak venujete sa tomu. Dobre, Milan Čierťaský, expert, špecialista, realitný maklér. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že sme zhrnuli za tých 10 minút to najdôležitejšie pre kupujúcich aj predávajúcich a verím, že sa budeme vidieť opäť niekedy o mesiac, o dva, keď sa niečo výnimočné udeje na trhu. Všetko dobré. Budem rád. Ďakujem pekne. Všetko dobré.